Takže ahojte inváci. Načítam si produkt vlasov do kreatoru Invu, kde vyrábam vlasy, izby, všelijaké aktiony. Načítam si svojho vlastného avíka. Gorálky vypnem, aby som sa zbytočne nemýlila. Tak. Vložím textúru svoju z počítača. Túto. Prosím, šatka. Môžeš si dať inú textúru, ale keďže nechceš šatku, tak je dôležité v Opacity Map nahrať úplne čiernu plochu. Takže čierny obrázok. Pardon. Tým pádom by mala šatka zmiznúť. Keď je v Opacity Map šedá farba, znamená, že produkt bude len priesvitný. Takže ideme na animáciu. Zapnem vlasy, zapnem on, nastavím, tu si nastavím rýchlosť vlasov, rýchlosť tej animácie. Zapnem a mám hotovú animáciu. Tak veľa šťastia.